Teraz sa pozrieme na delenie slovnej zásoby, pričom slovnú zásobu chápem ako súhrn všetkých slov v našom jazyku. Čiže nie len tá spisovná časť, ale aj nespisovné výrazy. Delím ich následovne. Poprvé, podľa citového zafarbenia. Čiže to je to, či zo slova máte nejaký pocit, že chce tým ten rečník povedať niečo negatívne alebo pozitívne, alebo je to také neutrálne slovo, ktoré nevyvoláva žiadne emócie. Neutrálne slovo je napríklad dievča. Citovo zafarbená verzia tohto slova môže byť kladne alebo záporne zafarbená. Čiže keď ja poviem dievčatko, tak z toho slova už cítim takéto citové podfarbenie, že je to myslené v tom pozitívnom duchu. Pričom keď poviem dievčisko, tak z toho slova cítim ten negatívny dojem. Potom ich delím podľa toho, aký majú štýl. Poznám štilisticky bezpríznakové slová alebo štilisticky príznakové. Štilisticky bezpríznakové slová sú slová spisovné. Pričom tie príznakové sú také, napríklad hovorové slová, publicizmy, administratívne slová, odborné slová alebo poetizmy, čiže básnické slová. To sú také, pri ktorých keď ich počujete, tak ich viete zaradiť do určitej skupiny, k nejakej skupine ľudí. Čiže publicizmy budú používať ľudia určitej skupiny. Odborné slová takisto. Ďalej poznám slová podľa pôvodu. To je to, ako sa vyskytli v našej slovnej zásobe. Máme nejaké domáce slová, čiže keď vznikol slovenský jazyk, tak už tam boli dané nejaké slová. Napríklad otec, čiže už veky vekov sú súčasťou slovenčiny. Veľa slov v našom jazyku je cudzích. Napríklad tam patria nesklonné podstatné mená, kupé alebo sci-fi. Pri tých veľmi ľahko spoznáte, že ide o cudzie slová, pretože ako je napísané, nemôžem ich skloňovať. Čiže napríklad slovo kupé, keď použijem v hociakej vete, ktoré má hociaký pád, tak stále to slovo bude rovnako vyzerať. Patria sem zdomácnené slová. To sú také, ktoré sme prevzali z nejakého iného jazyka, ale prispôsobili sme si ich, aby sa zhodovali s našimi gramatickými pravidlami. Napríklad slovo futbal nepochádza priamo zo slovenčiny, ale bolo prebraté. A do tejto skupiny patria aj internacionalizmy. To sú také slová, ktoré používame v takmer identickej podobe aj v iných jazykoch. Čiže slovo demokracia, poznáte ten slovotvorný základ, ostáva aj v iných jazykoch, len koncovka býva iná. To, či má slovo cudzí pôvod, zistím veľmi jednoducho. Keď sa končí hlavne toto na IA, tak rozdelím si to slovo na slabiky. A. Tu vidím, že to IA na konci sa mi rozdelilo. Neostalo to ako dvojhláska spolu v jednej slabike, ale je to rozdelené. To znamená, že toto IA nie je dvojhláska. Toto je znak toho, že slovo pochádza z iného jazyka. Ďalej mám delenie slov podľa historického hľadiska. Tu poznáme 4 druhy. Napríklad archaizmy, to sú také slová, ktoré kedysi existovali, ale dnes už majú inú podobu. Napríklad v ďalekej minulosti bol učiteľ školmajster. Toto slovo sa už nepoužíva. Bolo nahradené týmto slovom, čiže je to archaizmus. Historizmus je také slovo, ktoré už zaniklo. A zaniklo pretože už neexistuje ten predmet, ktorý pomenúval. Napríklad slovo groš už neexistuje, môžem sa s ním stretnúť naozaj tak v nejakej literatúre, v beletrii, ale reálne ho už nepoužívame, nepotrebujeme, pretože groše už neexistujú. Patria sem aj zastarané slová, tie možno poznáte od svojich starých rodičov. Sú to také slová, ktoré dodnes používame, ale zvyčajne už len tá staršia generácia. Napríklad bukréta je označenie pre kyticu, alebo parazoľ je označenie pre dážnik. Patria sem aj neologizmy.
Neologizmy sú také slová, ktoré sú novo vzniknuté a vznikli len nedávno. Prečo vznikli? Pretože ako sa vyvíja čas, tak vznikajú aj nové predmety a postupy a všetko možné a treba ich nejak pomenovať. Čiže pred niekoľkými rokmi ešte slovo smartfón napríklad neexistovalo, pretože ani ten smartfón neexistoval. Čiže prichádza to s príchodom nových vynálezov. Ďalšou kategóriou sú slová podľa významu. Tie delíme na jednovýznamové a viacvýznamové. Ako hovorí názov, jednovýznamové majú len jeden význam. Čiže keď poviem strom, tak si viem predstaviť len jednu vec, proste strom. Viacvýznamové sú také, ktoré môžu mať viac významov. Napríklad, keď poviem koruna, tak tam už mám viac možností. Môže to byť koruna stromu, koruna ako minca, alebo koruna, ktorú nosí na hlave kráľ. Teraz si pozrite tieto slová a skúste vybrať správnu možnosť. Na chvíľu si stopnite video a potom, keď to budete mať vypracované, tak si to pustíte, aby ste sa dozvedeli správnu odpoveď. Takže, šenkár alebo dnešný krčmár je zastarané slovo. Pretože, ako sme si hovorili, historizmus to je slovo, ktoré označuje niečo, čo už neexistuje. Čiže tuto nemôže byť historizmus, pretože krčmár ešte existuje. Web stránka je neologizmus, pretože je to nové slovo. Pred 100 rokmi slovo web stránka neexistovalo. Čo pred 100 rokmi? Ešte by sme mohli na desiatky rokov. Luna je poetizmus, čiže básnické slovo. Označuje mesiac. Televízia, tu keď váham, či je domáce alebo zdomácnené, pretože televízia nám pripadá možno ako rízo-slovenské slovo, ale keď si ho rozdelím na slabiky, a, tak vidím, že to koncové IA sa nám čiarou rozdelilo, takže toto nie je dvojhláska. Preto môžem vyhodnotiť, že toto je len zdomácnené slovo, čiže prevzali sme ho z cudzieho jazyka, ale prispôsobili sme si ho gramaticky tak, aby vyzeralo ako slovenské. A oko je viacvýznamové slovo, pretože môže to byť oko ako súčasť ľudského tela, môže to byť masné oko v polievke alebo oko na pančuche.